tento zvon sa volá Campana Maxima, čiže zvon najväčší. Je z roku 1525, odkedy vlastne 100 rokov po uliatí bol zavesený do Campanily Kešmarskej, čiže do zvonice, a odvtedy bol vo zvonici. Zvon bol už dlhší čas prasknutý na dvoch miestach. Neviem presne, koľko to bolo rokov, ale už to bolo asi pár desiatok rokov. Zvonilo sa na ňom len sporadicky, tým, že vlastne je veľký a tá prasklina do toho zvuku nezasiahla tak až tak veľmi ako pri normálnych zvonoch menších veľkostí. Čiže zvonilo sa len sporadicky, prasknutý bol na dvoch miestach. Prvé miesto bolo v mieste úderu srdca, druhé bolo na boku. Momentálne má za sebou zváranie v nemeckom meste Nördlingen, kde je špecializovaná firma na to zváranie, jediná v Európe, ktorá je na to špecializovaná a robí to kvalitne.